Proste všetci príjemne naladení na dnešné pôvodnejšie stretnutie. Dúfam, že všetci ste si užili nový Megane, tak dúfam, že si ho budú užívať aj naši zákazníci. A ja teda úplne tak na začiatok pustím nejaký taký pekný film, a v tom sa pozrieme na nejaké štatistiky a postupne na ďalšie špecifika tohto nového modelu. Takže nový Megane a hneď jedno obrovské číslo na začiatok. Je to 6,6 milióna predaných kusov modelu od prvej až do vlastne tretej generácie. To zhruba niekde do druhej polovice minulého roka. Toľko kusov sa nám podarilo predať v rámci celého sveta za zhruba 20 rokov. To znamená, že v roku 1995 sme uvádzali prvý Megane. A rok 2016 už je 21. rok existencie, kde teda prinášame Megane 4 s poradovým číslom. S tým, že aby sme si predstavili, že v tých miliónoch, ako vyzerá Slovensko, tak je to do konca minulého roku zhruba 23 200 predaných kusov prvej až tretej generácie. Čo si myslíme na Slovensku, že je stále veľmi pekné číslo. A dúfame, že aj Megane 4 bude nám robiť radosť a budeme prinášať našim zákazníkom veľa radosti a nového jazdenia. Tak, keď sú tých veľkých čísiel, tak iba poviem, že Megane je pre nás auto, ktoré je určené pre veľa trhov. Bude sa predávať v Európe, v Ázii, ale aj v Afrike. Celkovo je určený pre 50 štátov. V rámci trošku štatistík, aby ste mali prehľad, kam mierime už so štvrtou generáciou, tak dá sa povedať, že od roku 2005, kedy segment tvoril zhruba 17 miliónov predaných aut, sa za posledných 10 rokov ten segment skoro zdvojnásobil. Sme niekde okolo 30 miliónov predaných aut v roku 2014. A pre Európu to znamená viac menej stabilný segment, ktorý sa pohybuje okolo 5,5 milióna predaných kusov ročne. V rámci tohto segmentu, keď to rozmeníme na nejaké drobné, tak vidíme, že veľká časť segmentu sa orientuje na crossovery, ktoré nám veľmi výrazne rastú. Preto aj viete, že minulý rok Renault uviedol nový Renault Kadjar, ktorý vlastne je zastúpením našej značky v tomto segmente. Ale keď sa pozrieme naspäť na hatchbacky, na kombíky, na coupé, tak vidíme, že do roku 2012 sice tie predaje trošku klesali, ale od 2013-2014 majú zase rastúcu tendenciu a tvoria nejakých 50% predajov v rámci tohto segmentu. A to je presne to, kam mierí aj Megane a chce si obhájiť so štvrtou generáciou svoju pozíciu na trhu. Vieme, že tento segment je veľmi konkurovaný, lebo sme v tom segmentu zastúpení už viac ako 20 rokov, takže vieme, že prichádzame medzi modernú, medzi konkurenciu, ktorá je tu rozvinutá, ktorá je dobre známa. Myslím, že vy všetci viete, tak ako my, kam s ním mierime, a preto si myslíme, že Megane musí ponúknuť predsa na niečo navyše, aby oslovil svojich zákazníkov. Dá sa povedať, že to niečo navyše bude určite jeho dizajn, ktorý, tak ako už sa rozprávame posledných pár rokov, je inšpirovaný našim šéf-dizajnérom Lorencom von den Ackerom. A tak aj nový Megane prináša novú identitu značky, to znamená spriamené logo na černom podklade, veľmi výrazné, veľké. A prezentuje Megane so značkou Renault veľmi sebaisto. A chceme, aby našiel uplatnenie na našom trhu. A čo sa týka celkových proporcií a vlastne dizajnu, tak aj v rámci toho bočného profilu, bočného pohľadu je vidieť, že jedna tretina auta je presklená, dve tretiny sú venované karosérii. Zároveň sú tam prelisy a vlastne také dizajnové prvky, ktoré robia to auto zaujímavejším a krajším. V rámci prednej časti sa k ní zase vrátim, máme tam vlastne taký ten náš C symbol, taký ten svetelný podpis tvaru C, ktorý to auto opticky trošku rozširuje. A tento svetelný podpis je tvorený LED diodami. A aby to auto bolo predsa len zaujímavejšie a krajšie, tak tie LED diody používajú Edge Light efekt, ktorý tvorí takú akoby 3D animáciu alebo 3D,
kríde zdôrazňuje to zaoblenie tých svetiel. Keď som pri tých LED svetlometoch, tak určite stojí za to spomenúť, že nový Megane bude mať v rámci možností výbavy aj full LED svetlomety spolu s systémom automatického prepínania stretávacích a ďalkových svetiel. V rámci zadnej časti sme pripravili taký rozlišovací prvok nového Meganu, to znamená, keď vám pôjde nový Megane, budete vedieť, že to je on, lebo je tu taký horizontálny podpis, ktorý je stále zapnutý, to znamená, že stále svietia tie svetlá v tej zadnej časti a tiež sú podporené edge light efektom, takže aj v tej zadnej časti tvoria taký ten 3D efekt koncových svetiel, čo jednoznačne bude ukazovať na to, že pred vami ide buď nový Renault, alebo takýto podobný podpis môže mať aj Talisman. Čo sa týka farieb, respektíve toho, čo zaujíma našich zákazníkov, tak máme k dispozícii 10 farieb, s tým, že dve farby sú nové, je to sivá titánium a modrá kosmos. A v rámci interiéru poviem, že tak ako chceme, aby sa páčilo o to zvonku, tak určite chceme, aby sa páčilo aj zvnútra. Takže veľmi precízne vyberané materiály, veľmi pekne spracovaný interiér. A v rámci tohto obrázku poviem iba to, že sedačky sú zase riešené s Dual Foam Density penou. To znamená, že penou, ktorá má dvojakú tuhosť. V rámci sedáku a zadného operadla je tá pena mekšia, aby sa lepšie prispôsobila vodičovi. V rámci bočného vedenia je už na sedáku alebo na operadle je naopak tuhšia, aby zaistila lepšiu stabilitu a lepšie bočné vedenie vodičovi alebo spolujazdcovi. V rámci interiéru ešte doplním práve ten dôraz na detaily, na chromové prvky a zároveň podotknem, že Renault ako prvý uvádza do tohto segmentu head-up display, ktorý združuje toľko informácií a vlastne informuje vo veľkej miere o tom, čo všetko potrebuje vodič vedieť bez toho, aby sa musel pozerať na prístrojovú dosku. Čo sa týka rozmerov, tak nám nový Megane narástol o 6 cm na dĺžku, to znamená 4357 mm. Zároveň je aj o maličko širší, než sme boli zvyknutí. V rámci takej dynamickej siluety auto vyzerá viac športovo a je to aj vďaka tomu, že je skrátený zadný previs o 21 mm a auto je celkovo nižšie o 25 mm proti jeho predchodcovi. Zároveň sme rozšírili rázvor, čo sa automaticky prejavilo na väčšom priestore pre sediacich vzadu. Je to 179 mm, celkovo to narástlo o 20 mm tento priestor, takže zase ideme do segmentu medzi top v rámci priestoru aj pre tých, ktorí sedia vzadu. A keďže to nie je iba o sedení vzadu, ale aj vpredu a trošku aj o šírke pre ramena, tak môžeme sa pochváliť tým, že práve že Megane narástlo aj maličko do šírky, tak ponúka veľmi dobré čísla aj v rámci sedenia už prednej alebo v zadnej časti vozidla. A keďže tam nesedia iba spolujazdci alebo vodič, ale je potreba voziť aj nejaký ten náklad, tak nový Megane ponúka 434 litrov batožinového priestoru, respektíve podľa normy VDA 384 litrov. S tým, že nový Megane je tiež variabilné auto, takže pokiaľ je to potrebné, tak dajú sa složiť zadné sedačky v pomeru 60:40 a sklopením vlastne týchto sedadiel vznikne priestor až o objemu 1247 litrov, ktorý dokáže asi vyhovieť väčšine potrieb, ktoré môže motorista mať. Nový Megane to sú aj technológie. Všetky technológie, ktoré máme, sa dajú zastrešiť, respektíve sú zastrešené v novom Megane systémom R-Link 2, ktorý vlastne je takým riadiacím centrom technológií a vlastne ovláda sa cez neho systém Multisense, ADAS systémy, to znamená asistentné a bezpečnostné systémy, ale aj ostatné funkcie vozidla, ako je napríklad navigácia alebo audio systém.
V prípade systému Multisense, ktorý už poznáte z modelu Talisman alebo z modelu S-Pass, sa vlastne dá vyberať z 5 jazdných režimov, ktoré sú aj ďalej nastaviteľné. U nového Meganu sa dá nastavovať až 9 prvkov, nech už v rámci komfortu alebo v rámci jazdy ako takej. V tom hornom riadku vidíte také tie komfortnejšie alebo vizuálne veci, takže to farba alebo podsvietenie tachometra, to ako počujete motor v interiéri, výkon klimatizácie, zapnutie alebo vypnutie masážnych sedadiel, vrácanie jejich funkcií, alebo to ambientné osvetlenie v rámci auta. Dole vidíte funkcie, ktoré majú priamy dopad na jazdné vlastnosti, takže odozva motora, kalibrácia, automatické prevodovky EDC, vole riadenia, alebo obratnosť for control, pokiaľ je v aute obsiahnutá. Toto je mod neutrál, ktorý je primárne určený takéto denné jazdenie, no, také kratšie trasy a také tie rýchlejšie presuny. Samozrejme, mimo mod neutrál si môže potenciálny vodič nastaviť napríklad aj mod eco, ktorý je zase nakalibrovaný primárne na čo najnižšiu spotrebu, najnižšie emisie a na ekonomickosť prevádzky. Ponúkame aj mod Comfort, ktorý je určený skôr na také, aby som povedal, si dlhšie trasy. Mod Comfort automaticky aktivuje funkciu masážnych sedadiel napríklad a je tam taký hladšia odozva motora a automatickej prevodovky. Ďalší z režimov, ktoré možno si zvolí, je režim Sport, ktorý zajistí maximálnu odozvu motora, prevodovky a vlastne prinesie aj žiaduci zvukový prejav v rámci auta. A vlastne posledný režim je tzv. Režim Perso, kde si môže každý vodič nadefinovať všetkých týchto 9 možností podľa svojej vole a podľa svojich preferencií, takže vložne si urobiť mod podľa seba, tak ako najviac vyhovuje. Ďalší zo systémov, vlastne, ktorým ovládame Arlink, ktorým Arlink ovláda systémy, sú ADAS bezpečnostné systémy. Tie majú vlastne 3 také hlavné posolstva, alebo dá sa povedať 3 funkcie. To je funkcia bezpečnosti, funkcia varovania a funkcia pomoci. Čo si predtým predstavujeme, tak napríklad funkcia bezpečnosti je práve systém automatického brzdenia, alebo systém, ktorý je vlastne vybavený Megane adaptívny tempomat, ktorý sa stará o dodržovanie bezpečných vzdialeností a vie si pribrzdiť a zase pridať. V rámci varovaní tak sa jedná o systémy, ktoré upozorňujú na bezpečnú vzdialenosť, jedná sa o systémy, ktoré čítajú dopravné značky a upozorňujú, respektive varujú pred prekročením povolenej rýchlosti. A v tej spodnej časti vidíte systém, ktorý varuje pred opustením jazdného pruhu a posledný systém je vlastne upozornenie na mŕtvý uhol, respektíve na auto, ktoré sa tam môže pohybovať. A v rámci pomoci ponúkame automatické prepínanie ďalkových a stretávacích svetiel alebo systém Easy Park Assist, ktorý vám zaparkuje auto sám. Prípadne podotknem to, že Megane má nielen predné a zadné parkovacie senzory, ale má aj bočné parkovacie senzory, takže indikuje aj prekážku, ktorá je napríklad na boku auta. A medzi ostatné funkcie, ako som spomínal, patrí napríklad nastavenie navigácie alebo fungovanie navigácie, ale aj audiosystém. V prípade, že je vozidlo vybavené systémom Arlink 2, tak vlastne sa bavíme o zvuku Arkamis, ktorý už bol vybavený predchádzajúci Megane, to znamená, pokračujeme v tejto spolupráci s touto spoločnosťou. To, aby bol zachovaný čo najlepší zvuk v rámci tohto systému, tak znamená, že reproduktory boli posunuté trošku vyššie na tých dverách, lepšie sú umiestnené, sú väčšie o 3 cm, takže priemer je 16 cm. A zároveň pribudli aj 4 výškové reproduktory, tak aby sme zaistili optimálny zvuk v rámci vozidla.
Tak ako viete, Renault od roku 2008 spolupracuje s firmou Bose na ozvučení našich automobilov, s tým, že už pri vývoji sa podieľajú títo zvukoví technici na tom, aby v rámci možností sme doniesli ten najlepší zvuk a reprodukciu zvuku so systémom Bose. Je tomu tak aj na novom Renaulte Megane. Pre vašu predstavu poviem iba to, že je tam jeden centrálny reproduktor, 8 reproduktorov v rámci celkového vozidla a plus subwoofer, takže celkovo sa jedná o 10 reproduktorov vozidla. Poďme na jazdné výkony. Vy, ktorí ste prišli, už ste mali možnosť si sami vyskúšať vlastne ten benefit spolupráce, respektíve zdieľanej platformy architektúry CMF, ktorú už sme predstavovali pri novom Espace alebo pri Talismane. To znamená, že nový Megane je vlastne postavený na novej platforme. Riadenie je precíznejšie, s lepšou odozvou. Boli tam eliminované nejaké gumové prvky, tak aby naozaj to bolo presnejšie riadenie. V rámci prednej nápravy sa zdokonalila predná vidlica, aby sa eliminovali nežiaduce hluky, prípadne nežiaduca nestabilita. Došlo k prenastaveniu tlmičov, tak aby zase bolo rešpektované čo najlepšie jazdné vlastnosti nového Megane. A v rámci celkovej karosérie sme celú karosériu spevnili a tým sa dosť výrazne eliminovali hluky a vibrácie, ktoré vznikajú práve pri nízkych rýchlostiach. Keď sme v rýchlostiach, tak samozrejme otázka je, čo všetko bude poháňať nový Megane. Máme v ponuke celkovo 9 motorizácií, 5 dieselových motorizácií, kde DCI 90, DCI 110, DCI 130 sú v kombinácii s 6-stupňovou manuálnou prevodovkou a motory DCI 110 a DCI 165 sú v kombinácii s dvojspojkovou automatickou prevodovkou EDC, ktorá má 6 rýchlostných stupňov. Pri modele, respektive pri benzínových verziách máme v ponuke 2 benzínové motory TCE 100 a TCE 130 s manuálnou 6-stupňovou prevodovkou a 2 benzínové motory TCE 130 a TCE 205, ktoré sú spriahnuté s dvojspojkovou 7-stupňovou automatickou prevodovkou. Motor TCE 205 tušíte, že asi tam nie je náhodou a dozviete sa hneď prečo. A je to preto, že zároveň s novým Megane uvádzame aj verziu GT, čo je taká drobná čerešnička na torte našej ponuky. Väčšina z vás vie, že GT u nás znamená spoluprácu divízie Renault Sport pri vývoji automobilu, aby bolo vhodné pre každodenné používanie, ale zároveň aby prinieslo aj nejaký taký športový zážitok z jazdy. Začneme dizajnom. Megane GT má prednú masku, ktorá je trošku iná, takže tvorená je tvorená na prednej maske dizajnom medových plástov v tej prednej časti nasávania na chladič. Ďalej tí pozornejší si všimli, že Megane GT nemá hlové svetlomety, lebo ich nahradzujú otvory, ktoré slúžia na prúdenie vzduchu, aby sa ochladzovali brzdové kotúče. Zároveň tieto otvory, tak ako aj spätné zrkadlá, sú v špeciálnej farbe Dark Metal, ktorá je práve určená pre Megane GT. A Megane GT má svoju vlastnú farbu modrú Iron, ktorú vidíte na obrázku. A zároveň aj hliníkové disky, ktoré sú na aute, boli vyvíjane s divíziou Renault Sport a majú také pekné gravírovanie priamo na diskoch GT. Takže ten, kto si toto vezme, sa hrdo píši tým, že má model GT. V rámci zadnej časti športový difúzor s dvomi koncovkami výfuku, ktoré sú pochromované. A v rámci interiéru sa snažili aj naši dizajneri, aby bolo vidieť, že sa jedná o model, ktorý je práve trošku športový, takže taká tá ruka Renault Sport sa tam objavuje vo viacerých detailoch, ako sú napríklad športový volant, ktorý je menší, ergonomickejší, s takým badgeom GT. Je tam
riadenie prevodových stupňov priamo pod volantom padlami. Modré prvky v rámci interiéru sa prejavujú v prešívaní alebo celkovo v celom aute. A zároveň aj grafika, ktorá je už v rámci Arlinku alebo v rámci prístrojovej dosky, v sebe nesie prvky Renault Sport. Čo je samozrejme dôležité pri typu tohto auta sú sedadlá. Sedadlá vodiča a spolujazdca sú škrupinového typu a tým pádom aj hlavová opierka je integrovaná priamo do sedadla. Majú oveľa lepšie, výraznejšie bočné vedenie než štandardné sedadlá a tieto sedačky je možné mať nech už v štandardnom textilnom prevedení alebo v koženom prevedení v kombinácii s Alcantarou v čiernej farbe alebo v kombinácii s Alcantarou v čierno-modrej farbe. A novinkou, ktorú prináša Megane GT do svojho segmentu, a je to vlastne premiéra v rámci segmentu, je systém 4Control. Systém 4Control, niektorí z vás už poznajú, stali som. Modré prvky v rámci interiéru sa prejavujú v prešívaní alebo celkovo v celom aute. A zároveň aj grafika, ktorá je už v rámci Arlinku alebo v rámci prístrojovej dosky, v sebe nesie prvky Renault Sport. Do 80 km za hodinu. Čo je samozrejme dôležité pri typu tohto auta sú sedadlá. Sedadlá vodiča a spolujazdca sú škupinového typu a tým pádom aj 85 je integrovaná priamo do sedadla. Natáčajú oveľa na smere predných vlies, výraznejšie odkolezanie, čo zlepšuje stabilitu pri prejazdu zákrutami. Tieto sa dá povedať, že aj mať vodič, ktorý nemá toľko skúseností so športovou jazdou, si vie vychutnať tento zážitok oveľa intenzívnejšie. V čierno-modrej farbe. Aby sme sa pozreli, čo to tak môže znamenať, tak na tom videjku vidíte, že na zadnej náprave je práve umiestnený systém 4Control, ktorý monitoruje 100x za sekundu dianie, ktoré je a vlastne dokáže reagovať 100x za sekundu v nastavení, ktoré potrebuje. V rámci prednej nápravy vidíme zavesenie typu pseudo McPherson. A keď sa dostaneme zase naspäť, tak poviem k tomu, že zadné zavesenie bolo práve zase optimalizované diviziou Renault Sport, takže sa tam zmenili trošku nastavenie pružín a tlmičov a bolo to celé nakalibrované tak, aby bol zachovaný maximálny zážitok zo športovej jazdy, ale zároveň aj bezpečnosť v rámci prilnavosti a v rámci precízneho držania na ceste. Keď už sme sa bavili o systéme 4Control, tak ešte spomeniem takú možno celkom zaujímavú informáciu, že práve v spojení 4Control a režimu Sport vám stačí otáčať volantom o 40% menej ako pri bežnom Megane, lebo práve 4Control dokáže urobiť tento veľký rozdiel a tým pádom dostať auto lepšie do ruky a reagovať oveľa rýchlejšie a precíznejšie. Zároveň na Megane GT máme o 3 cm väčšie predné a zadné brzdové kotúče, tak aby vlastne bol schopný reflektovať ten výkon a tie požiadavky, ktoré sú na toto auto kladené. Megane GT je v spojení vlastne s motorami benzínovým TCE 205 koní a dieslovým 165, takže aj z tohto dôvodu je tam dôvod na trošku výkonnejšie brzdy. Nový Megane sa vyrába vo Francúzsku, v meste Palencia, v meste Valadoa a Seville sa ešte produkujú motorové a prevodové časti pre toto auto. My iba pripomenieme to, že v posledných dvoch rokoch bolo práve v súvislosti s výrobou nového Meganu do tohto závodu investovaných vyše 600 miliónov eur a preškolení personál vlastne na tú technológiu výroby, ktorá súvisí práve s platformou CMF. A keďže sme sa tu dneska stretli, tak určite nie náhodou, lebo dnes uvádzame na trh slovenský nový Megane a uvádzame ho v niekoľkých výbavách s tým, že základná
Výbava je Výbava Life, na ktorú potom nadväzuje Výbava Zen, Výbava Intense, Výbava Bose a v neposlednej rade Výbava GT, ktorá vychádza z Výbavy Intense a vlastne obsahuje, jak už sú to full LED svetlomety, obsahuje systém for control, systém launch control a dvojpojkovú automatickú prevodovku EDC. Všetky tieto výbavy, respektíve celý Megane, uvádzame s 5-ročnou zárukou Renault na 5 rokov alebo 100 000 km, tak ako aj ostatné modely, ktoré máme v ponuke. A čo sa týka cien, tak s platnosťou dnešného dňa sme publikovali vlastne aj ceníky a prvá verzia vo výbave Life s motorom SC115 sa bude začína na hodnote 12 990 eur a potom už podľa kombinácie motorizácie a výbavy je na zákazníkovi, ktorý bude ten presne jeho šampión, ktorého chce mať doma vo svojej garáži. Ale keďže ste zvyknutí, že ako Renault máme vždy nejaké malinké prekvapenie, tak aj tentokrát sme pripravili pre našich prvých zákazníkov Premier Edition, čo je vlastne výbava, ktorá je postavená na poviem takej obohatenej, čo je verzia, ktorá je postavená na obohatenej výbave. A tá výbava je vymenovaná tu, s tým, že v štandarde už sú aj 4 metalické farby, z ktorých si zákazník môže vybrať. A sú to autá, ktoré budú ako prvé na Slovensku, ktoré prídu medzi prvými. V motorizáciách Energy DC E100 za 14 990 a Energy DC E110, to znamená dieselový motor, za 16 490. Uvedenie na trh je taktiež dnešným dňom a môžeme privítať záujemcov o nový Megane, nebude to Premier Edition alebo v štandardných výbavách. My sme si zároveň pre vás pripravili aj takú trošku ochutnávku toho, čo ešte nie je, lebo nový Megane je pre nás veľmi dôležitý model, takže samozrejme podporíme aj veľkou kampaňou. A toto je práve ochutnávka televízneho spotu. Takže ako som hovoril na začiatku, dúfam, že všetci ste v sebe dneska prebudili vášeň, lebo mali ste možnosť sa sem priviesť na novom Megane. A tu je čas, kde končí moja prezentácia a začínajú možno vaše otázky, pokiaľ sú. My sa pokusíme na nedať aj podporu.